Konečne som dokončil svoju údiareň a teraz som sa rozhodol, že vyskúšam na začiatok urobiť údené klobásky chorizo. Najprv som z bravčového bôčiku odstránil dlhé kosti. Potom som poodstraňoval aj tie kratšie kosti a chrupavky. A nakoniec som z bôčiku odrezal aj kožu. Potom som bôčik rozrezal na kúsky veľké asi tak 3x4 cm. Keď som mal bôčik naporcovaný, pripravil som si aj bravčové pleco. Z neho som poodrezoval väčšie kusy tuku a kúsky šľach, ktoré na ňom ostali pri spracovaní. Potom som bravčové pleco nakrájal tiež na kúsky asi tak 3x4 cm. Na nakrájaný bôčik som nasypal 100 g koreniacej zmesi chorizo. Bôčik spolu so zmesou korením som poriadne premiešal tak, aby boli všetky kúsky obalené. Tento postup som opakoval aj s nakrájaným bravčovým plecom. Bôčik aj bravčové pleco sú obalené a odložil som ich na 12 hodín do chladničky. Po 12 hodinách som obe mäsá vybral z chladničky a začal som ich mlieť. Záleží na vás, na ako veľkých šajbách si mäso umeliete. My máme radi klobásky tak jemnejšie zomleté, takže bôčik som umlel na šajbe číslo 4. Bôčik mám zomletý a teraz som si vymenil
šajbu. Bravčové pliecko som zomlel na šajbe číslo 8. Očistené bravčové črevá som nechal namočené vo vlažnej vode, kým som mlel mäso. Namletý bôčik aj pliecko som dal do väčšej nádoby. Obe mäsá som spolu poriadne premiešal. Počas miešania som k mäsu postupne pridával veľmi studenú vodu, ktorú som takisto premiešával s mäsom. Jeden mäsiar mi poradil, aby som na kilo mäsa pridal asi tak 1 deci vody. Tak som dal na jeho radu a musím povedať, že oplatilo sa. Mäso mám zmiešané a idem na plnenie klobások. Na plniaci hrot som natiahol očistené bravčové črevá, na konci črievka som urobil uzlík. No a teraz som začal plniť bravčové črevá klobásovou zmesou. Mať robota s koncovkou na plnenie klobás je naozaj dobrá vec, ale do budúcnosti si určite kúpim klasickú narážačku na klobásy. Naplnené klobásky som pozatáčal. Záleží len na vás, ako veľké klobásy budete chcieť. Na poslednej klobáse som črievko zaviazal uzlíkom. Hotové klobásky som popichal ihlou. Teplotu v údiarni som nastavil na 65 stupňov. Klobásky som dal do rozohriatej údiarne, kde som ich nechal asi pol hodinu usušiť. Rukou som vyskúšal, či sú črievka na klobáskach suché. Dimbox som naplnil bukovou štiepkou. No a teraz už musím iba zapnúť vetrák na dimboxe a zapáliť bukovú štiepku v dimboxe.
Dimbox krásne funguje. No a ja som si nastavil množstvo dymu, ktorý som potreboval a otvoril som výduchovú klapku na odvod dymu. Dymu by nemalo byť v údiarni príliš veľa a mal by cez údiare len preletieť. Klobásky by sme mali skontrolovať asi tak po polovičke času údenia. No a asi po 8 hodinách údenia máme klobásky konečne hotové. Vypol som ohrev údiarne aj Dimbox a klobásky som nechal ochladnúť. No a takto vyzerajú klobásky pripravené na konzumáciu. No a vám, ak by ste sa rozhodli si ich niekedy urobiť, zaželám už iba dobrú chuť.